vítajte späť v Reflexe. Pozrite si teraz príbeh 18-ročného chlapca, ktorému jeho úspechy môže závidieť takmer každý mladý človek. Pred 3 rokmi sa dlhoročný tanečník a študent strednej školy Rolo začal venovať audiovizuálnej tvorbe. Dnes si v jeho skromne zariadenom štúdiu podávajú kľúčku známe slovenské celebrity. Ak budete mať pocit, že v reportáži vidíte Daru a Rytmusa, tak potom dobre vidíte. Nikdy som nečakal, že budem filmár. Vždy som to bral tak, že však je to super, že páči sa mi to. Počítala som s tým a podporujem ho. Určite radšej, ako by sa mal nejak len tak ponevierať po uliciach. Začal to mobilom, potom takou malou, že handkamerou, takže na ruku roztrasené zábery. Tak som začal používať statív, pomalček sa mi začali ozývať ľudia, hej, že tu kamera, a natočí niekde reklamu, tu, toto, a jedno s druhým, hej. Venovať sa promovideám mu však nestačilo, chcel dokázať viac. Oslovil preto Rytmusa. Ja som vlastne napísal Rytmusovi na držovku ako prvýkrát, že natočím mu klip, že vyskúšam, že či sa mi vôbec ozval, lebo ja som to bral ako nereálnu vec. Na druhý deň sa mi ozval, ja som bol úplne mimo šokovaný, akože som nečakal absolútne. Ozval sa mi Roland, že proste vie presne, čo potrebujem. Poslal mi také promo video, také krátke, že čo dokáže spraviť, a ma to oslovilo a sme sa stretli a bolo. Prišli sme za ním do Piešťan s tímom, dohodli sme si veci, že čo jak, a bolo také neisté, že mohlo by aj to, že natočíme klip a nedal ho von, pretože sa mu nepáči. Podľa promo videa som videl, že skúsenosti má, to mi stačí, pretože niekedy stačí aj tých 10 sekúnd a proste človek vidí za tých niekoľko rokov, čo proste pôsobím na tej scéne, som urobil dosť videoklipov a si myslím, že viem rozlišiť, kto je dobrý a zlý. A poslal som prvý náhľad, ten sa mu už páčil, on tak rozprával, že čau bratu, dobre to je. Ľúbi sa mi to, púšťal som to Dare, jej sa to tiež ľúbi, no a keď ďalej. Tak to povedal. Ja som potreboval niekoho nového. To je vždycky, keď vychádza aj nový album alebo niečo, tak sa snažím proste to nejak zmeniť. Doniesť nejaký proste nový mood. A on bol presne na toto úroveň. On je presne ten, ktorý sa vzájomne rešpektuje. Hlavne to, čo je v médiách, je jeho značka. A to ešte aj normálny človek je úplne čo iné. Takže veľmi profesionálny, milý, akože v pohode, dá sa s ním dobre pracovať. Neostalo ale pri jednom videoklipe. Rytmus s ním v spolupráci pokračoval, ba čo viac, odporúčil ho aj svojej láske. Ja som nikdy nechcel byť ten typ človeka, ktorý točí s jedným interpretom všetky klipy. Každý má iný štýl hudby, každý má inú prácu. A hlavne Dara je Dara. Ja si to bral ako veľkú výzvu. Pravdou je, že som videoklip Ďaleko mi neuleť točila s niekým, koho som vlastne predtým až tak dobre nepoznala, ale bol mi doporučený. A keď som sa bavila s Patrikom o tom, že chcem natočiť klip k pesničke, ktorá je pre mňa extrémne vlastne akoby osobná, citlivá, tak mi povedal, zober si Rolanda. No a klaplo to. Ja som prišiel sem do Košic, som ukázal náhľad aj tej jej manažerke, najlepšej kamarátke. A obidve vyšla slza, vtedy som sa potešil. S klipom som extrémne spokojná, pretože, a teraz s tým nechcem ako dehonestovať tú jeho kvalitu, ale je obyčajný. Je tam zachytený ten moment toho obyčajného šťastia. Mám strašnú radosť, že sa páči aj vám, divákom. Na nedostatok práce sa teda sťažovať nemôže. Okrem filmovania sa už 12 rokov venuje aj tancu. Pochváliť sa môže 3. miestom z majstrovstiev sveta. Napriek všetkému ostáva Rolo obyčajným chalanom. Študuje strednú školu, kde má individuálny študijný plán. Chvála Bohu, vychádzajú v ústrety. Snažíme sa to nejak s tou pani riaditeľkou aj s pánom triednym učiteľom nejak tak zladiť, aby porobila všetky tie skúšky a aby vlastne nezanevrala ani na tú školu. Mal som pocit, že strašne veľa ľudí mi zavidelo. Skôr miesto toho, aby ma riešili tu v Prešove, aby mi zavideli, povedať, aby mali si makať na svojom tom sne alebo cieľu. Čiže ja si myslím, že každý má šancu. Bol ambiciózny od malička. Už keď sa do niečoho pustil, tak išiel poriadne za tým. Môj sen je natočiť fakt klip pre nejakú svetovú celebritu. To je pre mňa také lukratívne kvôli tomu, že je to celebrita na Slovensku a celebrita v Amerike je mega rozdiel, hej. Každopádne je to fajn, je to super robota, ale nic toho by som nedosiahol bez mojej rodiny, lebo fakt akože že najväčšia opora je moja rodina a tam mi najviac pomáha, to si najviac vážim.